Takže ahojte ľudia, vás tomu ďalšieho videa a dneska tu máme týždeň 4 a zároveň aj posledný update tejto sezóny pred live eventom. Už môžeme vidieť rovno aj odpočet na live event. Live event sa bude diať podľa všetkého, 30. novembra o 8 hodine. A taktiež už môžete vidieť, že mám aj nové kicks na sebe, konkrétne Air Jordany, ktoré sú v Battle Passe. O cenách ďalších si budeme rozprávať neskôr vo videjku. A teraz sa ideme pozrieť na zmeny na mape. Takže ľudia, už padáme na novú Juice World, skôr taký landmark než lokáciu. Tam môžeme vidieť veľkého Juice-Worlda, ktorý není vidieť z Battle Passu, ale keď sa približíte dostatočne alebo pôjdete aspoň minimálne dostatočne nízko od Battle Passu, tak by ste ho už mali vidieť. Voda tu nahýluje, taktiež vyzerá to byť, že dve garantované rare chestky. A ak prežijem, tak ukážem to podrobnejšie. Dobre. To je mŕtva. Dobre, tá zdrhla. Decoy granáty? Tie boli... Čo? To je divné, ale dobré. Dobre, teraz keď som to vybojoval, môžeme to pozrieť tu na jasnejšie. Takže, sú tu určite teda dve čestky minimálne, rarové. Možno aj tri, ale to si nie je istý. Ale s tým myslím 100%. Je dosť ťažké prežiť týchto lokácií, len za to, že to je nové. Spadá 300 ľudí. Áno, Decoy, choď tam. Pane bože. To je úplne zbytočná tá Decoy. Stále som prekvapený, že to pridali do hry. Ako? Sú jetpacky taktiež v hre som videl. To si ešte pozrieme, samozrejme, ak to je kde. Bravo, toto je všetko z Juice-Worldovej lokácie. Ja skúsim tam dojsť, ale všetko tam bude asi vylúčené. Minimálne sa tam pôjdeme pozrieť, neviem, či chcem aj vyhrávať tú lokáciu. Je to Catty Corner, nový na mape. Je tam kit ako NPCčko. A tu má tú charge mytickú a kitov shockwave launcher mytický. Osobne som není až taký dobrý za charge shotgunov, takže to moc sa mi tam nevyplatí dropovať, ešte spolu s tým, že sú tie vyskakujúce auta, čo sú najlepší asi movement, čo sme kedy mali. Á, máme nový item. Takže je to Juice-Worldov Chuck Cannon. Už som si pripravil, aby sme počuli zvuky ľudí. A tento Chuck Cannon healuje, dá jump boost efekt, po 15 by mal healovať. Má tiež takýto zaujímavý efekt. Samozrejme je vo farbách týchto takých street artových, jak sú tie skiny. A taktiež vždy, keď ho pick-upnete, tak hrá ten zvuk aj z pesničky Lucid Dreams od neho. Ten jump boost je nie až taký výborný, ale je to niečo určite.
Tie decoye sú fakt zbytočné, jak vidím. A to som chcel. Ja, že to tiež dobro pre tvorcov videí, lebo ten zvuk nejde dlhšie než 5 sekúnd. A pokiaľ, podľa toho čo viem, ak ten zvuk nejde viac než 5 sekúnd, tak by som mal byť v pohode. Čiže ak to ešte stále vidieť, je odtiaľ to. Aj cez Stormu je vidieť. Najviac čo ho môže zakrývať je asi tá modrá zóna. No, proste Storma. Ale tie oblaky Stormové ho nezakrývajú. Na live evente by mali vystupovať podľa plagátu alebo tam, kde je tá lokácia, čo som zabudol ukázať. Ice Spice, Eminem, Snoop Dogg a samozrejme Juice WRLD. Dobre, teraz sa pokúsim ešte dostať do Catty Corneru, aj keď tam je zóna. Chcem hlavne ukázať tú lokáciu. Dobre, predošlú som zomrel, no nie zomrel, ale spadlo mi to. Tak som musel lendiť sem znova. No. Dobrá. Výborné. A dobré, shotgun. Dobre, teraz ideme na novinky. Takže prvé tu máme liknuté Mňauckus slippers. Papučky mňauckusové. Docela pekné. Neviem, kedy budú v item shope, nie sú aj. Zatiaľ sú iba týmto človekom liknuté. Potom tu máme nové gem tracky od Juice WRLD a My House a Beautiful Things. Počkaj, počkaj. Juice WRLD, Floridy, Benson a Bona. Tieto. Takže potom tu máme to, že všetky Battle Passy budú mať toto XPčka a zároveň aj pridajú nový OG Pass. Nevieme zatiaľ, čo v ňom bude, pravdepodobne nejaké remix, nejaké skiny možno spojené, typujem. Ale taktiež všetky tieto Battle Passy budú vo Fortnite Crew získateľné. Z Fortnite Crew. Potom tu máme emote, ktorý 21. novembra. Pre nás je to zajtra v podstate. Pre nich je to dneska večer. Pre nás je to zajtra ráno. Padne tento emote do item shopu zadarmo. Volá sa Show 'em Off. Alebo dačo také. No, teraz tu máme ceny rôznych týchto pánok. Takže v prvom vydaní budú Nike Cortez Leather OG za 800. To budú asi tieto. Potom tu budeme mať Nike Air Foam
Posit One Galaxy za 1000 V-bucksov, tie sú tieto určite. Potom tu máme Nike Shox R4 Comet Red za 1000 V-bucksov, to budú asi tieto. A nakoniec tu máme Chomp Stoppers za 600 V-bucksov. Tieto ceny sa mi vôbec nepáčia, ale aj na to si kúpim Chomp Stoppers, ale ostatné si nebudem určite kúpať. To mi príde trochu moc za topánky. Potom tu máme Air Jordan 3 v druhom vydaní. A tie majú padnúť do 22. november až 26. No a tam sú Air Jordan 3 Retro Palomino, to budú tieto za 800 V-bucksov. Potom tu máme Air Jordan 3 Black Cement Grey, to sú tieto za 1000 V-bucksov. Potom tu máme Air Jordan 11 Black Gym Red za 1000 V-bucksov. A nakoniec tu máme Air Jordan 4 Retro Manila za 1000 V-bucksov. Kicks nebudú používateľné v Side Worlde z nejakého dôvodu. Je líknutý, že bude Rocket League a Cyberpunk spolupráca, čo možno neznamená nič pre Fortnite, ale je možné, že dostaneme nejaké decally, keďže máme Rocket Racing. No, XX Tentáciou bude možno vo Fortnite. Podľa nejakých strojov sa producer a blízky kamarát rozprávali s Epic Games o spolupráci. Potom tu máme líknuté ďalšie sety. To sú Lego sety, ale v realite. A to bude Peely a Sparkplug Brickheads. To sú také divné skladateľné postavičky. Potom tie budú stáť $20. Potom je tu, alebo pre nás zhruba 20 €. A v korunách by to bolo nejakých 60, nie, počkaj, kde som povedal, nejakých 600 korún možno, zhruba. Durburger restaurant za $60 alebo za 60 €. Klombo za 100 €, alebo dolarov, to je skoro to isté. Potom sú tu koncept arty originálne na niektoré veci, ako je napríklad toto je asi nejaký loading screen, ktorý mal byť. Potom je tu Mňauskus, ten letný. Potom tu máme Chrom, toto možno mohol byť loading screen za live event. Alebo len concept art, jak mohol vypadať ten live event. Ale nejak takto blízko vyzeral, takže. A potom je tu concept art tohto typka zo sezóny 7 Battle Passu. Potom je tu nový icon emote, Nothing but a G-Tank, ten už je tuším v item shope. Je tu a zabudol som spovedať, je to Snoop Doggov a Dr. Dre emote. Vrátili sa El Chapino z nejakého dôvodu, neprizerajú mi moc pekný a možno sa vám páčia. Takže, potom tu máme kozmetiky od Juice WRLDa. Neviem, či sú fakt všetky od Juice WRLDa, ale toto bude asi kde čomu inému, tieto 3 loading screeny. Máme tu jeho backblink, Studded Skull, jeho skin, Juice WRLD, samozrejme, Lucid Dreams emote a Wrap 999. Sú tu ďalšie časti toho bundlu, to bude asi Music, teda Jam Track, ten emote Lucid Dreams a jeho glider, ktorý by mal mať nejakú pesničku hrať. Taktiež je tu líknutá
jeho kytar pre klávesy proste jeho, pre proste festival. Ale je to dobré, lebo pravdepodobne bude používateľné ako pickaxe neskôr. V chapteru 6 až možno. Je tu emote od Juice WRLDa. No. Tak to... Proste, aký bol v Lucid Dream zhruba v podstate. Zaujímavá novinka, že sa vám tu dá dole. Takže tu je ten skin bližšie. Tu je druhý štýl s reaktivitou, no teda nie je úplne štýl, ale proste reaktivita zapnutá. Asi na hudbu alebo dačo také. A tu je tá vrb, kytara, backblink. Ten má tiež reaktivitu backblink, jak vidím. No, potom tu máme skin, jak vyzerá. No je taký viac, tak to bude vyzerať. To vyzerá byť viac neanime štýl ešte. Jeho meno v zložkách je Magnesium z nejakého dôvodu. A Magnesium, to je proti bolesti hlavy. Zaujímavé. Potom je tu proste použitý obrazok zatiaľ ešte nedokončenému dačemu pre live event bude toto proste promovaný. Je tu ten Chuck Cannon a je tu, čo tu máme ešte. Takže kódové meno pre remix finále je Quail. Má to 5 fázy a referencuje to nás tu ísť a spať znova. Alebo proste noc znova. Čo je keď downtime screen keď skončí live event. Zaujímavé. Taktiež niektoré skiny, ktoré mali odobrané tu, že môžu mať tie kicks, tak to bolo zrazu pustené naspäť v tomto update. Spolu s tým, že už sa samozrejme môžu nosiť. No a toto dal Fortnite na Twitter. A to samozrejme tá lokácia. Tu je video, jak tam lendí. Potom tu máme cenu. Mal by byť že vraj za 2200 ten bundle. Ale bude v item shope až 27. A to bude pre nás ráno 28. ak sa nemýlim. Takže toto sú veci, ktoré dostaneš za napájanie sa na live event medzi, no teda napájanie sa do hry medzi novembrom 25. a 30. novembra. Bude ti daný na ďalší deň ten set. Tieto itemy budú v item shope predané neskôr, čiže iba ten skin je zadarmo. Ale ten loading screen nebude, takže nevieme jak ten získať zatiaľ, ale pravdepodobne bude asi za live event alebo dačo také. A toto je key art pre live event. A bude to mať, ten live event bude mať song od Snoop Dogga, ktorý sa volá Another Part of Me, alebo ďalšia časť mňa. A bude tam
na tom songu Sting, neviem kto to je, to bude asi nejaký spevák ďalší. A Juice WRLDov nové single, nový drop, nová hudba proste. Empty Out Your Pockets bude tiež premiérovaný na live evente, takže veľmi zaujímavé. A to je tak všetko asi od, čo tu máme od tohto Farmankyho, ešte resetnem, áno, to je všetko. Dobre, teraz ideme sa pozrieť na všetky voltnuté, unvoltnuté a také veci. Takže začneme. Unvolted je Charge Shotguna, Proximity Granate Launcher, Scoped Revolver, Shockwave Granát, Shield Bubble, Slurp Choice, Decoy Granát, Jetpack starý, supresnutá pištolka, Granát Launcher, Revolver a Proximity mina spolu s dynamitom sú všetky odstranené z hry. A nové sú kitová Charge Shotguna, mytická, kitov Shockwave Launcher mytický a Juiceov Chuck Cannon exotický. Tu sú všetky štatistiky z tých zbraní, ak by ste si chceli pozrieť. Dobre, to bude asi všetko. Ja sa tu s vami lúčim, dúfam, že sa uvidíme aj u ďalšieho videa a čau.